Čat kryptofanúšikovia, som nadšený, že vám môžem predstaviť úžasnú obchodnú platformu, ktorá momentálne robí veľký rozruch. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zazvoniť na zvonček, aby ste nezmeškali žiadne z mojich budúcich kryptoaktualizácií. Tak poďme na to. Všetci vieme, že obchodovanie s kryptomenami nie je jednoduché. Trhy sú neustále aktívne, existuje nespočetné množstvo mincí a udržať si prehľad je náročné, najmä pre nováčikov. Ale mám pre vás skvelé riešenie. Tento AI obchodný asistent je skutočným zlomom. Je to ako mať k dispozícii vlastného kryptokouča, ktorý vám pomáha zlepšovať stratégie a získavať dôležité informácie. Najlepšie je, že môžete začať hneď. Platforma ponúka 300 bezplatných miest na registráciu, ale rýchlo sa míňajú. Oficiálny odkaz je v popise nižšie. Zabezpečte si svoje miesto teraz a zostaňte naladení pre úžasné funkcie. Čo robí túto AI platformu tak výnimočnou? Je neuveriteľne užívateľsky priateľská s moderným webovým rozhraním, ktoré funguje na akomkoľvek zariadení. Ale vzhľad nie je všetko. Bot využíva pokročilé AI algoritmy na analýzu trhov, identifikáciu trendov a poskytovanie podrobnej analýzy na optimalizáciu vášho obchodovania. Prispôsobí sa vašej úrovni zručností, či už ste nováčik alebo skúsený obchodník. Nastavenia sú plne prispôsobiteľné a môžete si ich vyskúšať bez rizika v demo režime predtým, než sa pustíte do živého obchodovania. Podporuje všetky hlavné kryptomeny, ktoré máte radi, ako Bitcoin, Ethereum, Ripple, čokoľvek, čo vás napadne. Registrácia účtu je jednoduchá. Navštívte webovú stránku, vyplňte svoje údaje, trvá to asi 2 minúty. Vložte aspoň 250 eur na financovanie svojho účtu a ste pripravení začať. Žiadne poplatky za vklad alebo výber, úplná kontrola nad vašimi financiami, špičkové šifrovanie a flexibilné možnosti platby, debet, kredit, krypto, výber je na vás. Teraz malé varovanie. Ako pri každom obľúbenom nástroji, podvodníci vytvárajú falošné klony, aby vás oklamali a pripravili o peniaze. Nenechajte sa oklamať. Jediným dôveryhodným zdrojom je oficiálna webová stránka a ten odkaz nájdete v popise. Použite ten odkaz a len ten. Keď ste pripravení, určte botovi svoju úroveň asistencie a nechajte ho pracovať svoje kúzla, analyzovať trhy a uskutočňovať obchody, aby vám poskytol vážnu výhodu. Táto platforma je skutočným prelomom pre každého, od nováčikov po skúsených profesionálov. Tak čo, ste pripravení na skutočné zisky? Kliknite na odkaz v popise a začnite obchodovať už teraz. Napíšte komentár, ak máte otázky, dajte like a pripravte sa na to, ako sa vám začnú hrnúť tie úžasné zisky. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa v ďalšom videu. Zostaňte naladení, dovidenia.